V tomto videu si ukážeme novú funkcionalitu nástenka, ktorá slúži na to, aby ste mali rýchly prehľad o chýbajúcich certifikátoch, o vystavených certifikátoch, ale aj o odoslaných e-mailoch. Nástenka sa v systéme SafeTIC nachádza na dvoch miestach. Prvá je umiestnená v časti Administrácia portálu a tu máme prehľady za všetkých klientov pokope. A potom je aj druhá nástenka, ktorá sa nachádza v časti Manažment vzdelávania pri konkrétnom klientovi a tu vidíme už len informácie za konkrétneho klienta. Poďme sa pozrieť na to, ako nástenka funguje. Vyberiem si nástenku za všetkých klientov a nástenka je rozdelená do niekoľkých častí a teraz jednotlivé tie časti prejdeme. Prvá položka je chýbajúce certifikáty. Máme tu prehľad o certifikátoch alebo záznamoch, ktoré chýbajú, teda zamestnanci už nemajú platné záznamy alebo školenia, alebo ich napríklad ešte neštudovali. Ale nájdeme tu aj záznamy pri zamestnancoch, ktorým sa blíži expirácia týchto záznamov. Čo teda v takomto prípade? Systém SafeTIC je nastavený štandardne aj na automatické pripomienky, ale ak by bolo potrebné zamestnanca individuálne upozorniť, môžete mu napríklad poslať hlavný e-mail s prihlasovacími údajmi do systému, alebo mu môžete poslať pripomienku o tom, že jeho záznam už je neplatný, alebo napríklad v tomto prípade ešte kurz nezačal študovať. V prípade, že máte v zozname zamestnanca, ktorý napríklad už vo firme nepracuje, môžete použiť funkciu deaktivovať zamestnanca. V časti Vystavené certifikáty máme prehľad o všetkých vystavených certifikátoch. V informačnom boxe vidíme, koľko certifikátov bolo vystavených za aktuálny mesiac, za predchádzajúci mesiac alebo za tento aktuálny rok. V prehľade pri mene si môžeme certifikát buď zobraziť, stiahnuť alebo odoslať na ľubovoľnú e-mailovú adresu. Ďalej prejdeme na odoslané e-maily. A v tejto časti vidíme odoslané e-maily za aktuálny mesiac, za predchádzajúci mesiac, ale aj za posledných 6 mesiacov. Nachádza sa tu aj informácia o percentuálnej nedoručenosti e-mailov. Je potrebné dbať na to, aby nedoručenosť e-mailov nepresiahla 5%, inak vám hrozí znefunkčnenie odosielania e-mailov. V prehľade vidíme odoslané e-maily, vidíme tu aj napríklad e-maily, ktoré neboli doručené, ale vidíme tu aj doručené e-maily. V tomto prípade vidíme, že konkrétna firma aj s konkrétnym zamestnancom už v podstate neexistujú alebo boli zo systému odstránené. V časti nástenka sa nachádza ešte riadok s rôznymi filtrami, kde si napríklad môžeme vyfiltrovať informácie alebo prehľady za klientov. Môžeme si tu vybrať počet riadkov v zozname, môžeme aktualizovať tento zoznam alebo tento prehľad. Môžeme si tu vybrať typ informácií, napríklad chýbajúce certifikáty, vystavené záznamy alebo odoslané e-maily, teda to je vlastne to, čo vidíme tu hore. Alebo si môžeme tieto záznamy dať vyexportovať v rôznych formátoch. Nachádza sa tu ešte vyhľadávanie, kde si napríklad môžeme zadať nejaké meno a zobrazia sa nám tam údaje za konkrétneho zamestnanca.